Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu a to je z hry Carried Away. Hra vychádza dnes za cenu, ktorú neviem. A kto pozná proste tie klasické stavby mostov, kde musí to byť stabilné, musí to vydržať 3, 5, 20, 100 miliónov aut, tak niečo podobné je toto. Len rozdiel je v tom, že tu máme vlastne nejaký zimný rezort alebo niečo podobné a musíme spraviť proste vleky a podobné. Takže si dáme kampaň. Ja som zatiaľ prešiel len tutoriál, takže absolútne netuším, čo nás tu čaká. Dáme si vlastne prvú misiu a sám som zvedavý, čo a ako. No, takže plán je jednoduchý. Objectives musíme get record traja Riders, jazdci musia prejsť bez zabitia, bez spadnutia a za tisícku budget. Nesmieme minúť viac ako 1000. Kam ich máme dostať? What? Aha, len sem. To myslím, že nebude až také zložité. Takže to spravíme len klasicky z dreva. Aha. Ne. A uvidíme, jak sa mi bude dariť, lebo fakt som zvedavý. Skúsime. Á, ja som vedel, že to nedočiahne. Jak to, že tam to dočiahlo? No, ne, Zetko. No. Uvidíme, či to prežije. Tak si to pustíme. Toto je napiaté. Veľmi. Aha, ten spadol. Ten sa podkol o značku. Asi. Áno. Takže spravíme to úplne jednoducho. Takto. Teraz už by to mohlo vydržať. To bolo tesné. Dobre, prvý je v cieli. Druhý takisto bude. A tretí... To zvládne úplne na pohodku. Takže... V pohode sme to zvládli za 630 libier, no proste sme šikovní, jasné, prvý level. A ako ten tutoriál zatiaľ ma to bavilo. Problém bude, keď tu budú zložitejšie veci, napríklad teraz tu musíme zobrať túto hviezdu, alebo nemusíme, ale je dobre, keď ju zoberieme. Keby som to spravil... V tutoriáli hovoril, alebo bolo, že viacej zo šikma... Vedel, že to nedočiahne. Tak toto keď prežije. Čo to spraví? Jaj, nemáme tam záťaž. Ja to musím dostať vyššie. O dosť vyššie. To si dáme takto. Uha. Koľko máme budget? 3000. Toto nedočiahne. A vôbec ani, podľa mňa to ani neudrží. A to už bude brutálne ohnuté, čiže to nezoberú. Ak by to aj vôbec vydržalo. Si to zrýchlím. Zober to. Ne, nezobere to. Proste musíme to dať vyššie. Jednoznačne vyššie. Ja skúsim spraviť takúto vec. Ja skúsim ešte rozložiť tú váhu. To je zo šikma. To sa mi nepozdáva. Vlastne teoreticky ja to môžem dať aj takto. Proste fakt sa môžem vyhrať, miliónkrát obtočiť, ale prečo by som to robil? Teoreticky... Ne. Čiže váha moc rozložená nie je. No uvidíme, čo to... Okej. Tak toto nevyšlo. Páči sa mi inak, že tu ukáže, na ktorom to rúplo. Takže to je fakt super. Potrebujeme... Zmazať toto. Skúsime tú váhu nejak rozložiť. Napríklad... Ne, to zase tu. Stále tu. Kebyže... napadla ma jedna vec. Myslíte, že to pomôže? Podľa mňa vôbec... Nie. Dobre. Toto keď dáme... Nižšie... No, zase toto rúplo.
Podľa mňa už sa... Tak nie. Chcel som povedať, že podľa mňa už stačí sa s tým len vyhrať, ale... Ja to spravím inak. Ja som sa zle zameral. Takže toto ostane, ja by som... Sme už dostatočne vysoko. Čo myslíte? Tak. O, no. Dobre, kaj som to obmotal. Dobre. No, ne. Stále sme príliš nízko. Takže ešte vyššie musíme ísť. Tým pádom zase budem musieť použiť toto, ale skúsim to nakloniť viacej. Dočiahlo, super. Skúsime to takto, no. Ako tá hviezda nie je potrebná, teraz by nám to vyšlo, len zase je tam tíha. No tak, to si mohol preložiť. To by bolo úplne jasné. Skúsime... to zamerať týmto smerom. Ako budget zatiaľ máme. Takže myslím, že som úplne v pohode. Dáme to sem. A podľa mňa budem musieť rozložiť tú váhu nejak. Nie, ono to skrátka, toto je príliš vysoko. Toto budem musieť spevniť. A troška viac. Neviem, či toto vôbec pomôže. Toto zarúplo. Oh, ne. Počkaj, shiftom, aha, shiftom, dobre vedieť. Skúsme, proste budeme to len, aby tá váha bola rozložená, ja to dám ešte sem. To je tam len jeden a už je to brutálne našponované. Máme hviezdu. Brutálne až 90% na vyťaženie. Tento jeden tu, úplne. Ako, úprimne, sám by som na to nesadol. Vyhrali sme. Aj keď to spadlo, vyhrali sme. Jednoznačne sme vyhrali. Zaujímavé. Máme tu teraz aj skokánok. Na čo by som sem dal jump? Ako... What? Prečo? Musíme jednoznačne... Dočiahne... Vole... Tak... Ako mňa tie štýl Bridge Tycoon a podobné bavia, dokým už nie som úplne zúfalý. Vtedy mám chuť proste tú hru zničiť a rozbiť, rozdupať celý počítač a podobné. Takže čo sa týka trpezlivosti, som väčšinou trpezlivý do prvých pár levelov. Potom to brutálne klesá dole. Takže to asi takým štýlom. Čiže ak tu bude veľmi veľa lajkov, ja síce budem točiť ďalej. Ale tým mi dáte zase najavo, že skrátka chcete vidieť to, ako trpím. Tak úprimne, neviem. I toto nevydrží. To už teraz 70-80% tam skáče. 90, videl som tam 90. To je strašne labilné. Makaj. Hviezdu máme, to je super. V budžete by sme mohli byť. Budžet sme nemali, takže asi. Poďme. Jo, takže sme to nakoniec dali. Čo je úplne super, si myslím. A... perfecto. Tadá! Ďalší ty vole, môj jazyk sa motá hore dole. Jasné, a teraz tu budeme musieť spraviť bridge, most. Čo bude veľmi, veľmi komplikované. Si myslím. To je to môj názor. Aha, ono sa to snapne. Takže to bude úplne pohodka, si myslím. Pokým tu nemám niekde debilne umiestnenú hviezdu.
Koľko máme budžet? Sme v budžete? 800 pohodka. To nevyzerá moc pohodovo. Jo, na pohodku. Úplne 65% v pohode. Takže to bola dosť easy misia. Tak teraz to vidím na nejakú hodinu premyšľania. Máme tu hlavne dlhé logy, ale tie by som si nechal. Máme tu aj lana. Ono mi to v tutoriáli vysvetľovalo, že akých mám používať, ale... absolútne si nepamätám. Ne, prečo? Aha, Dčko je zmazať. Dobre vedieť. Fú, ty kokso, tak toto neviem. Skúsime tu spraviť takúto. Nech sa to opiera o seba. Počkaj, ono sa to dá snapnúť? Nedá. Tak toto nevydrží. Ani keby, že sa rozkúskujem. To nemá šancu vydržať. No tak, dobre. Dobre, toto by sme mohli mať teoreticky. Tak, ale, nehnevaj ma, hra. Budem zlý. Začnem byť agresívny. Tak si to rozmysli. Tak. Toto musí jednoznačne vydržať úplne všetko, čo si zmyslím. No ja... počkaj, tu nemáme tento. Jo, prečo by som tam nechcel dať koliesko? Ktoré tam nemá zmysel. Super, toto máme. Ale nemáme hviezdu, čiže my musíme ísť sem vyššie. Myslím, že sem by stačilo. Ale ja sa bojím, že tu sú stromy. No, toto hviezdu asi by sme nezískame. To je to dosť nízko. A tu je hlavne strom, čiže ja musím ísť ešte vyššie. Pohode. Zvládol to, hviezdu nemáme, ale teoreticky ešte šanca tu je. Dobre. Au. To asi bolelo. Musíme ísť vyššie. Musíme ísť vyššie. Jak to spraviť? Shiftom, delete. Už to začína. JC bude mať nervíčky. Uvidíme, jak rupnú. Tak, poď. Super. Bingo, paráda. Excelent. Excelentu. A tak. Tak toto je úplne na pohodku. Myslím si, že tu nie je o čo... tu sa zase zasekne. Ešte musíme ísť vyššie do pekla. Jo. No, to nevadí. Musíme ísť ešte vyššie, ty kokos. Ne. Dobre. Ako máme ešte... Tak, toto už musí brutálne stačiť. Problém je... to spevniť. Teoreticky ja to nedám sem, ja to dám sem. Uvidíme, čo to spraví. Stromy by mohli byť... ale toto nevadí. Toto je úplne easy vyriešenie. Tak. A opravené. Asi moc nie. To je strašne vysoko. Strom minuty. Dobre. Hviezdu máme. Ideme ďalej. Ešte kúsok. No tak, pome. Bingo, úplne sme to dali krásne, parádne. Toto je to fakt zaujímavá konštrukcia, ale vydržala úplne na pohodu. Nemáme nejaké extra, to je jedno. Aj keď to bolo preťažené, je to už nepodstatné, pretože čo? Pretože sme to dokázali a za chvíľku nám to uzná aj samotná hra. Tadá! Máme tu a pozrieme sa len na misiu, čo nás tu čaká. Tu nás čaká, ty vole. OK, takže to by bolo pre toto video všetko z hry Carried Away, ktorá vychádza dnes na Steame. A ak sa vám video páči, určite lajkujte, komentujte, zdieľajte a my sa vidíme niekedy na budúce. Majte sa krásne a čau.